Ahojte, ja vás zdravím z mojej dielničky v tejto chvíli, nakoľko som dostala otázku ohľadom uzavierok a nakoľko aj večer, každý večer robím kurz Majster uzavierok, tak som prestala vysielať na svojom profile o, o rôznych otázkach, alebo teda prestala som vysielať tie odpovede na tie rôzne otázky, čo sa týkajú pedigu. A dnes mi tak prišlo, veď ja to môžem odvysielať aj teraz, cez deň, a potom večer už budete vy, ktorí už chodíte do majstra u tak sa budete tam vzdelávať. A vy, ktorí máte radi tieto moje večerné príspevky, tak dostanete ďalšie odpovede na vaše otázky. A Teraz som dostala otázku, čo sú najčastejšie chyby? Aké sú najčastejšie chyby pri pletení uzávierok? No a ja, čo si všímam, najčastejšie sú to nedoťahované prúty. Že sú tie uzávierky také voľnejšie, že sú nemám tu nič, len mám, potrebujem si tie okuliare položiť, že sú tie uzávierky také voľnejšie, nie sú dotiahnuté k tomu opletku a v podstate sú robené, sú robené, ibaže Bojím sa, neviem, ako to bude, neviem, ako to, buď, ako to urobím. Tam je úplne prvotný strach, že ako urobím uzavierku. To je od začiatku pletenia košiku. Mávate strachy, ako ich urobíte. A potom nerozmýšľate nad tým, že ako, ako môžem dotiahnuť tie prúty, alebo čo môžem urobiť, aby tá uzavierka bola pekná, ale viac tam prevláda to, že neviem, až nejako to bude, alebo je to upletené v štýle, v štýle len, aby to držalo. A Netreba, netreba, sa bať uzavierok. Uzavierky, na, no, je to koruna krasy košika, áno, to je pravda, ale v podstate dá sa upliesť light. Dá sa upliesť v pohode, dá sa upliesť ahoj, dá sa upliesť pekne, jemne, dá sa rozlišovať, na aký košik, akú uzavierku dám a dá sa, dá sa ju upliesť bez krčov úplne v pohode. Takže ak vám tieto odpovede, alebo táto, táto otázka, ktorú som dostala a odpoveď na ňu e, pomohla, tak budem veľmi rada. Vy, ktorí ma ešte nepoznáte, volám sa Holubová a viacerí ma poznáte aj pod prezivkou Rybiška. A vy, z Pedigu, aj v skupine Pedig a kurzy s Rybiškou, prihláste sa. Ja vás tam už tam máme ďalšie nové venky Už sú pekne pomaličky vývojníky. Už som posielala zase štartovacie balíčky pre vás. Vy, ktorí si chcete kúpiť pedík a neviete kde, tak Sky .sk. Tu vám to hore napíšem do, do toho popisu. No a ešte ešte čo som chcela. Aha, e, teraz idem do skupiny našej pediga kurzy z rybičky. Sa pletie zvonček trošku kedy sa pri, pridáva tá tretia osnova, pretože som dostala otázku, ako sa dá urobiť e, zvonček, aby na ňom bola špirála. Takže, kto to chce vedieť, prídete do skupiny Pediga kurzy s rybiškou. Ja sa teraz tu vypínam a idem už je to tu pripravené a idem.